No takže čaute ľudia, dnes vás vítam pri novom videu, a to konkrétne pri hre, ktorá sa volá Vlajky sveta. Či to viem, daj like, odber a koment na tento kanál. Ako prvá vlajka je Thajsko, Slovinsko, Kazachstan, Egypt, Čína, Nový Zéland, Švajčiarsko, Island, Južná Afrika určite, Grécko, Bielorusko, Čile, Tajvan, Srbsko. Dobre, máme tu túto krajinu. A napíšte mi dole do komentáru, že čo si myslíte, že aká je to krajina? Či Nový Zéland, Kolumbia, Česko alebo Mozambik. Predtým, než na to kliknem, tak ty daj. Ak toto vieš, tak daj odber a like. Je to Mozambik. Toto je Mongolsko, Turecko, Alžírsko, Austrália. A tí, čo nevedia vlajky, nevadí. Tak aspoň sa naučia v tomto videu. Takáto vlaječka je Pakistan, Francúzsko, Rusko, Filipíny, Guyana. A vidíte, tuto mám aj 3 životy. Jamajka a Sýria, to ešte viem. Kde to je Kuba? Toto je Česko, toto je Singapur, Cyprus, Slovensko. Dobre, toto je Uruguay. Toto je druhá najsťahovanejšia appka na Slovensku na učenie sa angličtiny. Volá sa B-Speaker. B-Speaker. Prečo je taká dobrá? Lebo sa naozaj naučíš hovoriť. Musíš správne vysloviť frázy a vety, aby si sa posunul do ďalšej lekcie. To je veľmi zaujímavé, ale reklamy my tu nechceme, samozrejme. My chceme tento kvíz. Rakúsko. A napíšte mi dole do komentáru, že kedy pozeráte toto video a z akej vlastne krajiny pochádzate. Ja zo Slovenska a točím to práve 10:17. Sri Lanka, Tuninsko, Maroko, Belgicko, Izrael, Malajzia, India, Švédsko, Rumunsko, Ekvádor, to je Bhután, toto je Kamerún, lebo tam pochádza od Andre Onana, Kanada, Bangladeš, Lotyšsko, Bulharsko, Albánsko, Papua Nová Guinea, Vatikán, Irán, toto je Kolumbia, Argentína, Ukrajina, Taliansko, Chorvátsko, Španielsko, Holandsko, Dánsko. Zatiaľ to je ľahké, ale potom to bude ťažšie a ťažšie. Spojené kráľovstvo, Nepál, Nemecko, Poľsko, Kostarika, Venezuela, Brazília, Severná Korea, Etiópia, Panama, Jordánsko. Toto je nejaká hra, ktorá sa volá Simply Draw, to je iba reklama. Ospravedlňujem sa za tie reklamy, ľudia, hej. Neviem, ako to mám vypnúť tie reklamy. Dobre, dáme Fínsko, Estónsko, Litva, Laos, Madagaskar, Saudská Arábia, Ghana, Norsko. Vidíte, jak sme blízko. No a táto zem je nevieme hovoriť, čo to je, dobre? Je to proste to. Južná Korea, potom je tu Lebanon, Maďarsko, Malta, Spojené štáty, Japonsko,
Írsko, Irak, Vietnam, Líbia, hej, toto je Peru, Kenia, Spojené arabské emiráty, Mexiko, Angola, Indonézia, Katar, Portugalsko, Cristiano Ronaldo. Dáme ďalšie úrovne. Úroveň 1, ale my tu máme, že toto. Indonézia. Aha, takže teraz Uruguay. Aha, takže to bude takto zase Taliansko. To je ľahké, kamo. Zatiaľ to je ľahké. Peru. A chcem sa vám poďakovať za 15 odoberateľov. Veľmi si to cením. Fakt. Bože, zase táto zem, ktorú... Dobre, keď dáte viac ako 10 lajkov, tak poviem túto zem v ďalšom videjku. Takže tak. Ja som klikol, to sa dá omylom kliknúť 2-krát naraz, no. Ja som sa zase pomýlil, kamo. Zatiaľ už mám iba posledný život. Mozambik, Maďarsko, Brazília, Jordánsko, okej. Teraz sa fakt, že musím sústrediť, nemôžem spraviť chybu. Toto je Duolingo. Ale prečo to je po... Sorry za tie reklamy, ja radšej... Tak, toto bude... Tak. Etiópia. No, Bhutan. Ktorý je z toho Bhutan? Tento. Filipíny, Kazachstan, Francia, Cyprus, Singapur a no, vrch. Tajvan, Turecko. Zatiaľ je to tak ľahké, no. Kuba, Malta a dajte lajky. Takže viac ako 10 lajkov a viete, akú zem poviem aspoň. Irak. To je toto, Kolumbia je toto, Japonsko je toto, Belgicko, Mongolsko. A teraz neviem, či to je to dolné vľavo alebo horné vľavo. Asi toto. Dobre, fú. Kostarika, to je toto, to viem. Bulharsko, Katar, Austrália, Malázia, Rakúsko, Argentína, Lionel Messi, samozrejme Švajčiarsko, Norsko, Švédsko, Kamerun, Španielsko, Slovensko, Laos, Maroko, Kenia, Rumunsko, Nemecko, Slovinsko, Izrael. Inak o 12.00 má byť skúšanie sirén, ale veľmi hlasno, bolo to napísané. Takže o 12.00 budú vlastne iba tak skúšať sirény. Madagaskar. Garden, no to proste sorry za reklamy, hej. Fínsko, Holandsko, Irán, Chorvátsko, Albánsko, Poľsko, Senegal, Dánsko, Portugalsko, Saudská Arábia, Česko, Vietnam, Venezuela, Vatikán, Alžírsko, Čína, Pakistan, Estónsko, Papua Nová Guinea, toto, Čína, Čile,
Ja som sa pomýlil. A sakra. Pokračovať dáme za minus 400 kamo. Ja som si myslel, že to je Nepal. Dobrá, Mexiko. Máme 3 životy, čože fajn. Tuninsko, Spojené štáty, Jamajka, Nepál, Litva a posledné je Egypt. Je takáto dvoječka, Grécko. Dobre, pokračovať. Nie. Ja som čo som to spravil? Toto sme už mali, nie? Aj toto sme už mali, to je úroveň 1. OK, ideme, vyfarbite vlajky modrá. Modré akože, čo je toto? Je modré? Keď ja sa to potom úplne strápim, jak to je bielno. Nie, to je ono. Počkaj, ja viem, že niečo toto je tu biele, to viem, ale že by toto bolo modré. Toto nie je, kamo, Uruguay. Jak vyzerá? Že by takto. Ale sa to nedá. Kde mám zle? Ja už viem, čo mám zle. Tak. No však ale... Litva. Červená. Viem, že prvá je žltá, druhá červená. Jak to? Rumunsko. Teraz sa sústredíme. Viem, že toto je modrá, toto je červená. Nie. Toto je žltá a toto je červená. Nie. To je červená. Nie, naopak, tak. Takže tak, červená bude tu, modrá bude tu. Takto, fú. Dobre, pokračovať. Indonézia. Kámo, ešte, že... Jak? Dobre. Ešte, že... Kámo, toto čo je? Dáme skúsiť znova, hej. Spojené kráľovstvo mi tu taká... No, ja sa to úplne strapnem teraz. Toto má... Nie. To je modré. Alebo biele, ukáž. Teraz neviem. Nie, červené. Až to vypadá jak divno, kamo. Vy sa určite teraz smejete. Nie, toto je biele, podľa mňa. Nie, toto je biele, toto je červené možno. Toto je biele. Dobre, a toto je podľa mňa naokolo modré. Nie, to nie. Ja chcem biele, ja chcem modré. Toto tak treví. No vidíme, že čo z toho ja spravím. Ne, toto je biele, predsa. Aj toto ešte. Vyzerá to? Jak to? Ježiš, ja som zabala tam dať tie červené pásiky. To je 4. Teraz to by ono. Dobre. Tak zatiaľ ja akože sa na farby nechytám. Čo je zaujímavé akože. Vy sa to poviete ľudia, dobre? Takže nesmejte sa, dobre? Pokračovať. Kamo, Katar, to viem aj bez toho, kamo. To je ľahké. Nepál, no. Viem, že toto je biele. Toto je biele. Toto je červené. A toto je modré? Nie, naopak. Toto je modré a toto je červené. Teraz neviem. Jaký je ten pásik červený, modrý? Korea. Toto je bielo, nie? Na 100%. Potom, alebo čo je čo? Toto je, že by modré, červené. Zatiaľ to vyzerá ako Korea, ale... Nie. Takto. Jak to? Tak je to potom asi naopak, že áno?
Pozrieť si, musíme si pozrieť aj reklamu. Prepáčte ľudia, akože zatiaľ má toto drolí, keďže ja rýchlo tak skipujem, chápete, aby som vás toľko tak nenapínala, ale tak vidíte, robím chyby. Asi to musím robiť pomalšie, že ľudia. Prvá reklama a ide to 2,5 hodiny. Máme prvú reklamu z 3 ľudia. Výborný. To kebyže môžem skipnúť, tak to skipnem. Omylom som vás stopol, aby ste trošku nevideli tie reklamy. Sorry. Dobre, bye už. Mapy.com. Výborne. No, takže desáto. Ideme na to, hej. Tá reklama ide tak 2 hodiny pomaly. No, ideme. Pokračovať. Kamo, Slovensko. Teraz, akože ja som Slovák a ja keď nedám slovenskú reprezentáciu, tak sa môžem hambiť. To je modré. Nie, že to Samozrejme, že si robím srandu, kamo. Ale čo je toto? A toto je modré? Nie, to je biele. Slovensku. A čo mám na tomto? Viem, že my máme farby ako Česko. Ja viem, kde je chyba. Je modrá a tu červená. To Slovensko. Toto je Ekvádor. Prosím vás, ľudia, to. Viem, že toto... nie. Červené? Žlté. Alebo modré. Teraz žlté. Toto je zase preboha. To je červené? Nie. Modré. Zasle. Takto. Chorvátsko. A to ja mám jak na to prísť. Však lebo tam majú všetky farby more. Toto je biela. A čo ďalej? Chorvátsko má to všetko takto. Toto je modré. Toto je červené, pardon. A jak máte... Nie. Modré, že by to mal? Nie, biele, že by to malo aj toto? Nie. Tak červené. Nie, lenže tie farby sa mi tam nepáčia teraz. Bože. Počkaj, tie farby sa mi tam nejako nezdajú, to Chorvátsko, akože takto, že by toto sem nie, lebo však to sa nepodobá zase na Chorvátsko, kámo, jak sa kreslo Chorvátsko. To je ťažké, ľudia. Biela, červená a že by modrá. Nie, zas to není ono. A zas to není ono. Dobre, toto asi skipneme toto. Vyfarbiť vlajky ťažké, no tak to už 1 minúta vlajky si dáme. Poľsko, Slovensko, India, Ghana, Island, Ukrajina. No, dobre. Toto, Sri Lanka, Chorvátsko. Ja si musím zapamätať. Kenia, Kostarika, keby náhodou, United States, Belgicko, Mexiko, Japonsko, rýchlo musíme pridať Srbsko, lebo už máme iba 16 sekúnd, Brazília, Libanon, Kamerún, Tuninsko, Írsko, Čile, Rumunsko, Litva, Vatikán. Ja som to uhádol. To by bolo na nie všetko. Dajte lajky, viac ako 10 lajkov a poviem tú vlajku, ktorá sa povie, ktorá tam má farby zelená, biela, zelená, tak viac ako 10 lajkov. S vami bol Damian.